Nadmerná pigmentácia intimných partií zmizne. Ako? Vplyvom genetiky, hormonálnych zmien či iných prirodzených procesov môže dôjsť k stmavnutiu oblasti genitálií, análnej oblasti, bradaviek aj podpazušia. Aj keď je to normálne, predsa len sa kvôli tomu nemusíme cítiť príjemne počas intímnych chvíľ v spoločenských sprchách či na kúpaliskách. Teraz však máme na výber. Vďaka Gintima intímnemu bieliacemu krému môžeme intímne oblasti účinne a šetrne zosvetliť. Hnedé alebo fialové sfarbenie je výsledkom nahromadenia tmavého kožného farbiva melanínu. Najúčinnejším spôsobom zosvetlenia sa preto ukazuje zasiahnutie do jeho tvorby a ukladania v koži. Vďaka intenzívnemu výskumu sa špecifikovali prírodné látky, ktoré to dokážu. Účinok Gintima intímneho bieliaceho krému je preto založený na špeciálnom aktívnom peptide a výťažku zo vzácnej rastliny z Himaláji Boerhaavia diffusa. Jeho pravidelnou aplikáciou dochádza k zablokovaniu enzýmu zodpovedného za tvorbu farbiva melanínu, ako aj znižovaniu jeho zásob v pokožke. Stačí si krém pravidelne aplikovať v tenkej vrstve 2-krát za deň a dosiahneme viditeľné zosvetlenie silne pigmentovaných oblastí a koža získa mladistvý vzhľad. Gintima intímny bieliaci krém dostanete v klasickej aj online lekárni.